Chcete si so mnou vybaviť medzinárodný vodický preukaz, ktorý sa potrebujem pofociť. Ako tak fyzicky sa potrebujem pofociť. Ne digituš. Tieto činnosti vykonáva Faxcopy. Milujem parkoviska, z ktorých neviem, ako sa dostať von. Či majú vo výťahu zrcadlo. Zvolila som tento pohrebný outfit na túto príležitosť. Není dobré? Alebo som dobré? There we go. Dobrý deň, ja by som sa potrebovala odfotiť na doklady na medzinárodný vodický preukaz 3,5x4,5. Som pofocená. Akože nemôžem povedať, že to bolo akože na Vogue. Čekuj. Pokiaľ ma zastaví nejaký to ten americký policajt v richtigu. Krok číslo 2, polícia. Už nebude také veselé. Dúfam, že už pasy má každý vyrobené a nebude tam milión ľudí. Tak som nepochodila, pretože už nedávajú časenky na tento stránkový deň, je 9:40. Hej. Je začiatok augusta a všetci vybavujú doklady. Stále. Takže keďže toto sa vydáva na počkanie, tak netlačí ma čas a prídem na ďalší deň 8:00. Smoček.